s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom podobenstvo. Pozrite sa na figovník a na ostatné stromy. Keď vidíte, že pučia, sami viete, že je už blízko leto. Tak aj vy, až uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že je blízko Božie kráľovstvo. Veru, hovorím vám, nepominie sa toto pokolenie, kým sa to všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nepominú. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Tak aj prvé čítanie, aj evanjelium nám ukazuje pominuteľnosť a konečnosť všetkého. Jednak všetkého bytia, nie jednak času. Mohli by sme povedať, že aj priestoru, lebo ani neba, ani zeme už nebude, ani mora nebude. Hej. Čiže pominuteľnosť a akoby ohraničenosť. Ale na druhej strane nám Pán ukazuje na tú istotu, ktorú máme mať my, ktorá je, by mala byť príznačná pre všetkých kresťanov, pre všetkých tých, čo skutočne veria, nielen akože. A to je, keď sa toto všetko začne diať, zodvihnite hlavu, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Čiže aj tie súdy, či už ľudské súdy, alebo aj dokonca, keď buď sa otvoria knihy, kde to znamená tie knihy, kde sú zapísané akoby tie naozaj skutky každého jedného z nás, naše myslenie, čiže aj to vnútorné, skryté, aj to navonok, čo sa prejavovalo, tak tá naša istota je viac menej vzťah, ktorý nám Ježiš ponúka. To vykúpenie, o čo sa jedná, je vykúpenie nášho srdca, nášho života. To vykúpenie znamená, že On za nás zaplatil. Tá jeho cena je veľmi vysoká. Čiže zodvihnúť hlavu, spriamiť sa, znamená, že uprostred súdov, keby ste boli uprostred súdov, akýchkoľvek ľudských súdov a tak, alebo keď je napríklad nejaký študent na skúške pre tabuľou a všetci na neho pozerajú, alebo keď sme uprostred toho, naozaj všetci na nás pozerajú a začnú tie svoje domienky a také predsudky a nejaké predpoklady a už nás súdia z každého slova, ako sa usmejeme, alebo ako sa pozrieme, alebo neviem, z čoho všetkého možného. A akokoľvek by sme sa mohli v tom cítiť, tak tá naša istota, ktorá nám ukazuje práve pramení z toho vzťahu, ktorý máme alebo nemáme s Bohom. Z toho, že veríme Jeho slovu, že všetko sa pominie, všetko má konečnosť, ale moje slova sa nepominú. Čiže to je tá naša neotrasiteľná istota. To mala aj svätá Katarína, keď čelila všetkým obvineniam falošným, či už na jej stranu, alebo na hocičo ostatné, aj na vieru. A tam sa naplnilo na nej to, čo Pán povedal. Keď budete stáť pred súdmi, tak nestarajte sa, čo ako budete hovoriť, lebo tú hodinu vám bude dané, čo máte povedať. To už nebudete hovoriť ani vy, ale duch vášho Otca bude hovoriť vo vás. A dám vám výrečnú za múdrosť, ktoré nebudú všetci vaši protivníci môcť odlať ani protirečiť. Tak a toto je tá dôvera. Toto je to, čo potrebujeme naozaj hľadať v tej ohraničenosti nášho bytia. Niekto to tak vypočítal, že tak priemerne podľa štatistiky, že my máme vlastne na život je 4000 týždňov. A existuje taká knižka, že 4000 týždňov. Kde to vychádza na tých okolo 77 rokov, akože priemerne, akože tak, hej, tak nieko je to menej, nieko viacej. Tak vezmite si, už sme niečo prežili, tak ešte niekoľko týždňov máme pred sebou. Je otázka naozaj, v čom chceme my skladať tú našu istotu? Kde chceme my vlastne hľadať to naše bezpečie, aby sme mohli naozaj žiť
ako tam apoštol Ján hovorí, že tí, ktorí nemali označené, akože ktorých neoznačili akoby zlí, čo sa týka na čelo alebo na ruky. Prečo čelo a ruky? Lebo čelo znamená myslenie, mysel, a ruky znamená konanie, skutky. Takže nekračali podľa akoby kniežeťa tohto sveta. Podľa tohto sveta. Ale ktorí kráčajú podľa Boha, podľa Jeho slova, ktoré sa nepominie. Toto je tá istota. Tedy sa nemusíme ani báť to, že nám by niekto odporoval. To neznamená, že keď nám odporuje, že musí byť náš nepriateľ. Keď máš túto zakotvenie v Bohu, tak môžeš žiť s životom naozaj veľmi, veľmi akoby otvorene, veľmi bez strachu, skôr vedený láskou ako strachom. Tak tomuto nás Pán pozýva. Skúsme naozaj sa tak naplno na Neho obrátiť. Nový Jeruzalém, ktorý zostupuje od Boha ako nevesta ozdobená pre svojho ženicha, to ho vlastne hovorí o nás, o cirkvi. Ženich je ten, ktorý sa nám tu dáva, ktorý nám dáva neustále svoje telo a krv za pokrm. Aby sme ako jeho nevesta boli akoby stále očisťovaní zo všetkých tých naozaj škvrn a vrások, ktoré nás spôsobuje akoby myslenie a konanie podľa tohto sveta. Tak nechajme, nech On sám nás premieňa svojím slovom a svojím telom. Amen.